Ideme si pozrieť jazdné vlastnosti tohto autička. Je to 2-litrový štvorvalec benzínový, ktorý je v kombinácii s elektrickým motorom. Ten elektrický motor má dojazd 90 km, čo je myslím si, že veľmi dobré na takéto autičko. A ideme sa pozrieť, aké má jazdné módy. Ten prvý je individuálny, každý si vie nastaviť podľa seba, ale mňa zaujíma momentálne športový režim, ktorý si teraz zapnem a idem sa pozrieť, ako to autičko bude reagovať. Stlačím pedál a pozrite sa, úplne fantasticky ide. Je tu krásne cítiť tých 381 koní, čo je úplne výborné na takomto autíčku. Teraz sa trošku dáme do premávky a skúsime si ešte hybridný pohon. Vtedy vlastne autíčko ide na dobíjací a benzínový mód. Trošku sa tu povozíme. No a keď si prepneme na elektriku, tak vieme, že autičko nám čerpá z baterky. Ako som spomínala, máme 90 km dojazd, čo je podľa môjho názoru na takéto autičko úplne skvelé. Na to, na čo je určené, podľa môjho názoru, do mesta na krátke trasy, je to vynikajúce, pretože viete využiť naplno to, že je elektrické a v podstate šetriť aj životné prostredie, aj vaše peňaženky. No a posledný režim je tento Bčkový. Bčko znamená, že autíčko bude udržiavať level baterky, aby ste mali stále batériu dobytu na tých 90 km a počas jazdy sa vám to tak nejako aktualizuje. Za mňa jazdné vlastnosti hodnotím úplne fantasticky. Normálne nemám pocit, že by som bola v elektrickom aute, alebo teda iba benzínovom aute, ale práve naopak cítim rozdiel medzi elektrikou a benzínom a tým pádom si viem krásne prepínať, na čo mám práve chuť, ako vlastne chcem túto jazdu si vychutnať.